Nachádzame sa pred priestorom kontaktu, ktorý podporuje celkovo kreativitu. Ale v podstate to, čo robíme my, je v zásade len prechádzka rúžovou záhradou popri tom, čo robí Aliancia Fair Play. A preto si myslím, že je veľmi dobré, keď sú tu oni. Až o 2% im dať je skutočne to najmenej, ako ich môžeme podporiť. A som presvedčená o tom, že keby tu nebola tá mravčia práca ľudí z Aliancie, tak tu nie sme ani my a kreativitu by sme naozaj nemohli podporovať, pretože by nefungovali u nás na Slovensku základné morálne a právne princípy, pretože Aliancia Fair Play je práve tá, ktorá sa takýmto ľuďom pozerá na prsty. A ja si veľmi vážim to, čo robia a vážila som si to už dlhé roky dozadu a ma fascinuje to, čo robia a 2% je skutočne minimum, ako ich vieme podporiť a som rada, že ich môžeme podporovať týmto, ale aj iným spôsobom.